450 kalórií, 38 gramov bielkovín. Poďme si spraviť snack, desiatu alebo olovrant do práce. Zoberieme si 3 polievkové lyžice ovsenej múky. Je to približne 30 gramov. Dobre. K tomuto pridáme 2 polievkové lyžice maku. Teraz pridáme trošku čakankového sirupu, približne 1 polievková lyžica. Samozrejme, obľúbený proteín nemôže chýbať, 1 polievkovú lyžicu. Všetko to spolu zmiešame a toto celé zalejeme horúcou vodou. A necháme trošku, aby tie vločky zmekli. No a kým mi ovsené vločky meknú, tak idem sa prezliecť, pretože pán František minule mi okomentoval, kto už môže variť v mikine. Tak, idem sa prezliecť. Teraz, keď som sa už prezliekla, môžeme si zobrať jeden tvaroh, teda 3 polievkové lyžice tvarohu. Áno, prstom, lebo viem, že aj doma to tak robíte. Šupneme do tvarohu ešte 1 polievkovú lyžicu proteínu. Teraz môžeme zmeknuté ovsené vločky s makom a navrstvíme na to tvaroh. Teraz si na to šupneme nejaké lesné ovocie alebo nejaké bobulovité. Ja som zobrala čerstvé maliny, ktoré som ešte našla v chladničke, ale môžete aj čučoriedky kľudne. A ešte liofilizované maliny. No a teraz chytíme 1 kocku vysokopercentnej čokolády nad 70%, 74, je to približne 12 gramov, šupnem to do malej misky a zalejím to trochou mlieka, len maličko, nepotrebujeme veľa. Jo. A dáme do mikrovlnnej rúry. Hejtujte ma za to, je mi to jedno. Do mikrovlnnej rúry roztopíme čokoládu a nalejeme to na tieto maliny. Čokoláda je takáto riedka, ideme to naliať. No a teraz, keď to tu už máme, tak kľudne to môžeme zavrieť a dať do chladničky na pár hodín, na noc, alebo môžete to hneď aj skonzumovať, ale myslím si, že bude lepšie, keď aspoň na hodinku necháte v chladničke. Tak poďme si to potom ochutnať. Toto bude vaša ďalšia závislosť. Extrém dobre. Mňam. Nie som moc fanúšik maku, ale toto je... Zahodila by som tú lyžičku, ale ešte potrebujem dojesť. Dobrú chuť. Vyskúšajte. Čaute.